Ešte, že je takýto klaun z neho, lebo inak by to dopadlo hrozne. Ja ti dám klauna. Toto na mňa nie. Ja som to... Teraz ty máš červený nos, ty si klaun. Zdravím všetkých, s vami je Kuchár Mister a dneska vás vítam pri video. Dámy a páni, dneska sa ja budem učiť variť, ale samozrejme, ja neviem variť, takže niekto ma to musí naučiť. Samozrejme, dneska ma bude učiť moja priateľka Monika. Ahojte, ja budem kuchár. Misterka. Kuchár Misterka, OK. Ako som hovoril, ja absolútne neviem variť, takže dúfam, že ma niečo naučíš. Dúfam aj ja. On je veľmi ťažký oriešok vo varení. Viem urobiť chleba vo vajci. Samozrejme chcem povedať, že nie som žiadny multimiliardár, takže táto kuchyňa nepatrí nám, ale ďakujeme každopádne za zapožitenie, že tu môžeme natočiť video. Máme pred sebou nejaké tie potraviny, ktoré budeme využívať. Čo budeme dneska variť? No skús tipnúť podľa toho, čo vidíš, že čo by sme tak mohli variť. Chleba vo vajci. Nie. A ja viem iba chleba vo vajci robiť. Haha, tak on bude robiť chleba vo vajci. A my budeme robiť špeciálne toasty zapekané v rúre. Je po mne, lebo toto asi nedám. OK, tak poďme.
si dať prvé jedlo. Toasty v rúre. Asi tak sa to volá. Ako môžete vidieť, mám aj na sebe GoPročku, takže uvidíte všetko, čo budem ja robiť, takže poďme na to. Čo mám robiť? No, prvé si môžeš rozbaliť tieto toastiky. Yeah. Mám easy peasy. Lemon squeezy. Dobre, jak profesionál. Čo mám robiť ďalej? Prichystáš si papier na pečenie. Dobre, dáme ho sem. Počkaj, nie, tam máš plech, ten môžeš si dať semka. Dobre. Aby sme všetko videli. Nech sa Položím páči. ho sem. Čo ešte na tento recept potrebujeme? To sme nepovedali. Počkaj. Prepáč, strašne veľa ako tu lietalo. To ja som monk, takže môj priateľ so mnou žije, on vie, o čom to je, že prach tu, prach tam, rýchlo utiera. Doručenie pice do 15 sekúnd, len za tu prešpiknem. Doručené, nič ma nezasta... Ale nie.